prostě rád nemám tyhle potom. Mám rád ovocný stromy. Ovocný strom? Liško je to, áno. Že máš tu vúni rád? Taky. Dobre. A čo máš, povedzme, nejaká krajina, ktorú máš tak akože obľúbenú? Alebo teda časť zeme? Rybník. Strefil se? Nějaká krajina znamená jako ve Slovensku jako nějakou zemi. Tak to je krajina. Tak třeba rybník někde. V Itálii asi. No jako rybník. V Africe, co? V Africe to taky, ale musím myslel krajinu jako zemi. Ako zemi, akože, či máš také, alebo časť sveta? Polsko mám na. Polsko? Proč? To si asi ľudia vidí. Proč? Mají tam hezký silnice. Tak to mají na Rusku taky, ne? Když jsem tam byl v 86, tak mě koupili uherák, tak mám rád prostě Poláky. Mám rád i Rakušany. Rakúšany? Dobre. A ešte také niečo, že počasie máš, aký typ počasie máš najradšej? Veľmi jednolišerský. OK, dobre, no tak toto sme potrebovali. Já mám rád, když je slunečné. Slunečné, dobre. Ideme si zahrať pár. Nebo když zaprší chvilku a je duha. Kde se říká na konci duhy je poklad. Ale proč normálně sněží, to funguje. Na konci to sa šíka, že na konci duhy je poklad? Áno. Na ktorom konci? To právě se neví na které. OK, dobre. Zahráme si hru, ktorá sa menuje Party. Do bedny se říká. Do bedny se říká. Do bedny. Platí zase ponuka pre nejakú dámu, že teraz na chvíľku fakt bude treba, aby ste šli s Richardom. Ja som vás chváľu vyspovedal teraz, aby sme zistili nejaké skutočnosti. Poďte slečo. Poďte, dajte na ňo pozor. A vidíte slyšenou. A vy zatiaľ posúďte, prosím vás, to, čo som vám dal predtým niekde. To ešte existuje. Môžeme si samozrejme aj tým, čo sme... Je to tu niekde ešte? Alebo už ste to zviedlo? Aha, super, to sa aj to dostalo preboha. Ja som naskôr sa Richarda pýtal na nejaké veci, aby sme mu možno trošku pomohli. Že keď má rád... Ďakujem veľmi pekne. Ja si prečítam zatiaľ najprv, čo ste napísali. Nejaké veci. Čítam nahlas. Ježiš. Hokejka. Kalkulačka. A kalkulačka. Deodorant. Žiletka. Včelí medvídek. Špunt k vane. Hobík, váročka, kačer Donald, housenka, červ, vězení, jojo, klíč, průvodčí, náhlovský, doktor, atletika, atletika sa vykončí, ne? Plíseň, aj to je nezlé ináč, hokej, hrobařství, průjem, videokamera, Ježišek, vlkodav, indián, prací prášek, kalamáš, karneval, šnek, sublimace, tramvaj, porod, Facebook, hasič, koberec, kornout na zmrzlinu, inseminátor, JZD a dojička krav. No, tak je to celkom mne sa celkom, akože, toto plísenie, taká celkom zaujímavá, to by sa... Nechce si sa niekto zahrať plíseň? Ja sa pýtam, akože to by príde také, že... Ale ináč aj tá atletika je dobrá chujovina, teda musím povedať, že atletiku má na konci teda povedať, ty si atletika, tak to teda neviem. Pozrite si to ešte pokojne. On to ještě, jak říkal v té šatně, my jsme šli hrát, že ať to děláš těžší, že bych chtěl hádat, co on to říkal, klidně citoslovce, že hádne. No ešte něco. Citoslovce, počkaj, čo to ešte říkal? V podstate, že hocičo, on sa akože, že trénoval doma. Ale ja ešte rozmýšľam z týchto vecí, že keď povedal, že má rád to Polsko, že niečo polského, alebo niečo z Polska. Ako? Polský Fiat. Polský Fiat. Polská krev. Polská krev, polský Fiat není zlý, lebo to môže rozprávať tak taliansky divne. Polský Fiat. Čo ešte polský? Krovka. Polský salát?
Salát, aha, už polský salát, to som ešte živote nepočul. Poľská soľ. Alebo polské jezero. Mě napadl totiž ten faktový rybník v Africe, ale to asi To je také dosť, no. Ale niečo z Afriky také? Čo je také dobré v Afrike? No, že to rybník, ale tak on to vlastně... Že by si zahral nejaký konkrétny rybník? Ale aký potom? Vieš, to je také... To by musel byť nejaký konkrétny... Prepáčte, ono to chvíli teraz bude trvať, kým sa dohodneme na tých správnych veciach, ale keď sa dohodneme na tých správnych, tak my to chceme trošky na jednej strane. Sklenička. Sklenička? Ale to som ho prečítal. A chceš byť sklenička? No. Sklenička se mě líbí. Já bych vzal toho včelího medvídka nebo tu atletiku. Tak povedz, ktoré? Já nevím, co. Včelí medvídek? Dobre. Děkuji, děvčata. Jako bude včelí medvídek? Já jsem dobrý včelí medvídek. Čiže sklenička, včelí A jak medvídek? se někoho jmenovali, byli dva, ne? Jakže? Čmedla? Čmelda a Brunda. Čmelda a Brunda, děkuji. Brunda? No, prostě to je Brunda, nějaká Brunda prostě. To zní ináč strašne, to je... To zní dobře. No, Takže včelí medvídek, dobře. Včelí Ještě medvídek. tam ten tučmelou, ne? A ještě někdo. Klapník, dobře. to celé budeš ty, no to je dobré. OK, no tak a poďme vymysleť teda toto poslední. Čo je? Ako? Já se omlouvám, že to nechci se mít, protože jsme to hráli poměrně nedávno. Áno, to si nepamätám. Ja si to nebol. Ja, keď sme to hrali, tak sa to hrá ťažko potom, no. Ale niečo podobné, keby sme vymysleli, niečo podobného. Opár. Bratavice. Bratavice. Ale to sa, nemá sa tam čo hrať, ale keby, lebo plíse sa rozšíruje, alebo niečo ďalá, ale keby niečo podobné sme našli, takéto... A hníz? To ale neviem, ale... Ježiš môj. Tak, skúste, no také, dobre idete na to, ale trošku tak jemnejšie. Tak jako na zmrzlinu. Já spíš nevím, že jsme jakoby, to je sklenička. Sklenička? Čili, Syreček. Hýzva? Ako by si bol tetování? To už je pasivní nějaký. Ale kornout na zmrzlinu, taky nemyslím, že mi to nedělá. Ale to zase jenom, je zase tam přímě řečeno, jsem mohli kornout na zmrzlinu, tak mě napadla jediná věta. Čau, půjdeš to do mě? A dám si taky na No tak zase ten tvár je taký, že predpokladám, že Richard to bude pchať do zásuvky, a neviem, kde. Možno to je... Kašel? No, dělat kašel a přitom nekašlat, mám strašně těžký, jako... Taky jsem si napadl, že se ulehčím, že budu jojo a budu dělat jenom ano. Ano. Začátek mám a teď Je kornoutek, no. já dám jojo. Dáš jo? Uvidíme. Dobre, tak daj jo, to som zvedavý. No dobre, okej, dáme páni, čiže pozor. Idem upozorniť na to, o čom je táto hra. Máme Richarda, ktorý sa to vlastne keď oslavuje, čiže je dôvod na party, ale úplne, že to posledné. Máme jojo, máme medvídka, no to je, no. Áno, včelino medvídka a máme skleničku, hej. A tieto tri veci prosím pekne prídu Richardovi na jeho vlastní party, hej. To je krásna oslava, si myslím. No a Richard postupom času by mal vždy na to, že koho si vlastne on pozval, hej, vôbec k sebe na party. Dovolte taký krátky štatistický diskurs, akože štandardne túto hru niekedy zvládol uhľadnúť asi za 40 minút, to bol asi rekord, si myslím. Ale už sme raz hrali túto hru tak, že sme ju hrali cez 3 mesta, čo to hrali asi 6 hodín. Čiže uvidíme, ako to pôjde dnes. Počkáme, že kým Michal odíde a viem sa ho do toho pustiť.
zavolajme prosím teda Richarda na scénu.